No, poďme sa pozrieť na spôsoby riešenia geometrických rovníc. Poďme hneď na to, čiže ako prvý spôsob je je ten najjednoduchší typ geometrickej rovnice, kedy si dosadíme iba tabulkovú hodnotu a vyrátame. Tu máme napríklad sinus x rovná od 2 lomeno 2. Čo je od 2 lomeno 2? Áno, 45 stupňov. Čiže sa rovná 45 stupňov. A to je koľko, keď si to prevedieme na radiány? No, môžeme si to aj takto, 45 krát pi lomeno 180. Toto s týmto sa škrkne, čiže to je pi štvrtín. To znamená, že máme sinus x sa rovná pi štvrtín. Samozrejme, toto v radiánoch by sme mali tiež vedieť naspamäť, lebo to je viac menej úplný základ. A bez toho sa v tomto nepohneme. Čiže máme sinus x sa rovná pi štvrtín. Nakreslíme si jednotkovú kružnicu, hej. No. Dobre, tu nám máme pi lomeno 2, tu nám máme pi. To znamená, že tu nám máme tak je pi štvrtín. A teraz máme to kladné. A v ktorých kvadrantoch je sinus x kladný? No, na to, aby sme zistili, v ktorom kvadrante je aká geometrická funkcia kladná, tak je dobre použiť si skratku All students take coffee. Čiže all students take coffee. Čiže všetky, akože all. S students, T tangens, C cosinus. Čiže to máme tu nakladné a tu nakladné. To znamená, že viac menej máme x sa rovná pi lomeno 4 plus 2k pi a x2 sa rovná 3 štvrtiny pi plus 2k pi. No a samozrejme k patrí do množiny celých čísel. No a prvý spôsob je za nami. No, teraz si ukážeme druhú metódu, to je tzv. Pomocou substitúcie. To znamená, že v takom klasickom znení si toto zapíšeme ako nejaké číselko, čiže u sa rovná 2x minus pi štvrtín a prepíšeme si to sin. To znamená, že sinus u sa rovná sa z 2 lomeno 2 pi štvrtín. To znamená, že toto si zasa prehodíme tu na a necháme si už iba účko sa rovná toto. Čiže máme 2x minus pi štvrtín sa rovná pi štvrtín. Toto si môžeme hodiť semak, čiže máme 2x sa rovná 2 pi 4, toto šmik šmik, čiže máme pi pol. Ešte musíme dať deleno 2, čiže máme x sa rovná pi štvrtín. No a zase ideme cez jednotkovú kružnicu, čiže nakreslíme si jednotkovú kružnicu. Pi štvrtín je zasa tunak a tunak. Čiže zasa x1 sa rovná pi štvrtín plus 2k pi a x2 sa rovná 3 štvrtiny pi plus 2k pi. Hop, hop. K patrí do množiny celých čísel. Tak, a druhý spôsob je za nami. Poďme sa ukázať tretí spôsob, takzvané vyňatím predzávorku. To znamená, že z každého člena, ak má daný člen niečo podobné, má každý člen niečo podobné, tak to vyjmeme predzávorku. V tomto prípade je to cosinus x, to znamená, že máme cosinus x 2 cosinus x minus 1 sa rovná 0. A teraz nám treba nájsť nulové body. Čiže čo dáme tu na, alebo tu na, aby nám z toho vznikla 0? No tu na, z tohoto, aby bolo 0. A z tohto, aby bolo 1 polovica.
To znamená, že riešime pre kosinus x sa rovná 0 a rovnicu kosinus x sa rovná 1 polovica. Kosinus x sa rovná 0, nie je to také zložité. Zasa tabulková hodnota, čiže máme 90 stupňov, čo je pi-pol, čiže máme x 1 sa rovná 1 polovica pi. No a kosinus čo je 0, 90 stupňov, čiže pol pi. A keďže kosinus má takú zvláštnu vlastnosť, že ak kosinus x sa rovná 0, tak viac menej by sme mali 1 polovica pi plus 2k pi a x2 sa rovná 3 polovice pi plus 2k pi. Akurát tu môžeme vidieť, že nám to ide ob pi. To znamená, že nemusíme písať takto, ale nám stačí napísať iba x1 sa rovná 1 polovica pi plus k pi. No, ale poďme tu na. Čiže kosinus čoho je 1 polovica? Áno, 60 stupňov, čiže pi tretín. Čiže toto sa rovná pi tretín. Nájdeme do jednotkovej krúžnice. A zasa, kde máme pi tretín? Nope. Toť. Máme rozdelené pičko na 3. Čiže tu. Akurát tu nám musíme dávať pozor, lebo tu je to kladné pre sinus. A kde je to kladné pre kosinus? Áno. Tu na. Počkaj. Hop. Áno. To znamená, že riešenia máme x2 sa rovná pi tretín, keďže tu máme hodnotu pi tretín a riešime pre kladnú jednu polovicu, čiže musíme ísť do kladných kvadrantov pre danú funkciu. Čiže pi tretín a x3 sa rovná a ideme 3 tretiny pi, 4 tretiny pi, 5 tretín pi plus 2k pi plus 2k pi. A samozrejme kačko je celé číslo. No, ideme na ďalší. Tu nám musíme už použiť nejaké vzorce a premení nám to na kvadratickú rovnicu. Najprv si ale však musíme dať všetko na jednu funkciu. To znamená, čo je kosinus na druhu x? Áno, podľa vzťahu sinus tak vieme, že kosinus na druhu x sa rovná 1 minus sinus na druhu x. Tak, to si tu naurobme. Čiže máme 2, 1 minus sinus na druhu x sa rovná 5 minus 7 sinus x. No, teraz roznásobíme si závorku a toto si hodíme všetko na jednu stranu, aby nám vyšlo na pravej strane 0. Čiže máme 2 minus 2 sinus na druhu x sa rovná, sinus na druhu x plus 7 sinus x minus 5 sa rovná 0. 2 minus 5, ešte si to pravíme do takého tvaru, aby nám to najviac vyhovovalo. Pre moju preferenciu a pre uľahčenie by som si to prenásobil ešte krát minus 1, hej. Ale to je vedľajšie. No, poďme si to upraviť, nech to má hlavu a petu. Čiže máme minus 2 sinus na druhu x plus 7 sinus x minus 3, keďže minus 5 plus 2 je minus 3 sa rovná 0. Tu kvôli mojej preferencii si dovolím to prenásobiť minus jednotkou. To znamená, že máme 2 sinus na druhu x minus 7 sinus x plus
3 sa rovná 0. No a teraz čo s tým? Mohli by sme si to roznásobiť na dve závorky, ale vzhľadom k tomu, že minus sedmička aj plus trojka sú prvočísla, tak nie je to moc vhodné, hlavne kvôli tomu, že nie každý tu je nejako hodne pokročilý v matematike a zabralo by to hodne času. Čiže poďme cez diskriminant. To znamená, že minus b plus minus hodnocina b na druhú minus 4ac lomeno 2a. To znamená 7 plus minus odmocnina minus 7 na druhú 49 minus 4 krát c, čiže 3 krát 2 6, čiže 24 lomeno 4. To sa rovná 49 minus 24 je 25, a 25 je 5. To znamená, že máme 7 plus minus 5 lomeno 4 a to dáme 7 minus 5 lomeno 4, čo je 1 polovina a 7 plus 5 lomeno 4, čo je 12, 4, čiže 3. No, to si dosadíme do sinus x, čiže sinus x sa rovná 1 polovica. No, a toto je zasa 1 polovica je pi lomeno 6. Čiže to je pi lomeno 6. A zasa jednotková urobím to trochu jajče. Jednotková kružnica. Nie je pi šestín, tu nie je pi šestín, takto. To znamená, že zasa máme x1 je pi lomeno 6, x2 sa rovná 5 šestín pi. Dúfam, že všetci chápeme, že tu je 1 šestina pi. A tu je 5 šestín pi. Teraz sinus x sa rovná 3. Akurát tu je chytáčik, že viac menej nikdy nebudeme mať z tohoto trojku, keďže základná funkcia sinus x má obor hodnôt od minus 1 po 1 a 3 nie ani v obere hodnôt. Čiže sinus x nenabudne nikdy y-ovú hodnotu 3. Čiže toto neexistuje. Čiže tu majú ešte plus 2k pi plus 2k pi. Čiže toto sú naše jediné riešenia. Čo sa týka ďalšieho typu, tak ten spočíva v tom, že nám vždycky vyjde tangens. To znamená, že máme sinus x plus cosinus x sa rovná 0 a potrebujeme z toho nejako urobiť tangens. Obnovíme si trošku vzorečky, že tangens x sa rovná sinus x lomeno cosinus x. Čiže toto si dáme deleno cosinus x. To znamená, že máme, rozpíšem to, sinus x lomeno cosinus x plus cosinus x lomeno cosinus x sa rovná 0. A teraz sinus x lomeno cosinus x je tangens x plus cosinus x lomeno cosinus x, vieme, že je 1 sa rovná 0, čiže tangens x sa rovná minus 1. No, a toto vieme, že tangens x sa rovná minus 1, čiže pi štvrtín. Zasa jednotkovú kružnicu si urobíme. Vieme, že tangens je tu na kladný, záporný, kladný. Akurát hľadáme práve minus jednotku. Čiže zase si to rozdelíme takto na štvrtinky. A teraz tu nie je. To znamená, že tu musí byť aj tu na dole. Ale toto je zrkadlovo symetrické. To znamená, že môžeme zapísať, že a ešte samozrejme musíme zasa 1 polovina, druhá polovina, 3, jedna štvrtina, druhá štvrtina, 3 štvrtiny. To znamená, že
tangens x sa rovná pi 4 pi lomeno 4. A to máme riešenie tohto typu. Dobre, toď si ho s Pánom Bohom.